Well, it's really complicated to be a human being. Byť človekom je naozaj komplikované. It gets more and more complicated. Ono sa to akoby stále viac komplikuje. So when the operation is complicated, you have to upgrade the management, otherwise it's chaos. Keď je to bežné fungovanie komplikované, tak potrebujeme zlepšiť management, ináč by z toho bol chaos. We can upgrade the way we manage ourselves. A ja hovorím, že môžeme upgradeovať, môžeme zlepšiť ten spôsob, ako sami seba zvládame. Otherwise we stay behind. A ak toto neurobíme, tak zaostávame. You know, with our little computers and telephones, there's downloads of upgrade all the time. But in our human operation, there's no downloads. We have to create the upgrade all the time, or else we stay behind. Čo sa našich počítačov týka, alebo mobilov, tak tam sa neustále si sťahujeme nejaké nové aplikácie a stále to upgradeujeme, ale čo sa nášho ľudského života alebo ľudského fungovania týka, tak ak to tam nerobíme, že nezlepšujeme sa v ňom, tak potom zaostávame. It's not going to get simple. A ten náš život, vnútorný, vonkajší, on sa nebude The historical and evolutionary reason why we are becoming more and more complicated. Čiže ono sa to nebude nejako zjednodušovať. Je taký historický a evolučný dôvod preto, že sa to stále skomplikováva. But we can develop skills to make it manageable again. Ale dá sa vyvinúť si nejaké zručnosti na to, aby sme to vedeli zvládať. I still remember my first computer a long time ago. I felt so stupid. I never felt so stupid in my life as I felt with my new computer. It was like a completely different psyche. Ja si pamätám ešte svoj prvý počítač a fakt som sa v živote taký hlupý necítil, ako keď som sedel pri tom prvom počítači a som sa snažil ho manažovať, zvládať. Came close, I wanted to destroy it quite a number of times. Veľakrát som ho chcel aj zničiť. I don't like to feel stupid. Lebo nerád sa cítim hlupý. Well, you know, night is a third hand and it's a calling really, but a skill have to be upgraded. I remember when I tried to drive a car for the first time. It was really, I was dangerous on the road. Well, it's complicated to drive a car, you know, but you upgrade your skill and it is simple again. No aj si pamätám, keď som sa prvýkrát učil šoferovať, tak som bol nebezpečný na ceste, ale ono je to komplikované, len kým sa nám nepodarí získať tú zručnosť a už potom sa to zjednodušuje. But you can look at the screen of a computer, you can look at the car and on the road. To upgrade our self-management, we have to look inside, and we don't have a ready-made mechanism for that. Čo sa týka počítačov alebo auta, tak máme obrazovku, na ktorú sa vieme pozerať, máme cestu, máme to auto, hej, že ich vidíme. Ale čo sa týka našej duše, tak tú našu dušu nevidíme. Nemáme nejaký zmysel preto, aby sme vnímali tú našu vlastnú dušu. So we established a school for upgrade, the self-management of people. Preto sme vlastne založili školu, ktorá umožňuje študentom upgradeovať ten svoj, to svoje zvládanie, to svoje manažovanie svojej duše. Requirement number 1. You cannot manage what you don't see, so we have to see ourselves. No a je jasné, že nevieme zvládať to, čo nevidíme, takže prvá požiadavka je, aby sme sa videli. So we developed a method for self-observation. Takže sme vyvinuli metódu na seba pozorovanie. It takes some skill to see yourself. Na to, aby sa človek uvidel, treba nejakú zručnosť. But when you start, the skill is developing all the time. Ale keď už raz začnete, tak tá zručnosť sa vyvíja. We will always be challenged by what we don't know.
Vždy budeme mať takú výzvu ohľadne toho, čo nevieme. And we can become more professional in every field. A v každom jednom ohľade, v každej jednej oblasti sa môžeme stávať profesionálnejším. Maybe we can become professional in self-management also. Takže ja hovorím, že sa dá stať profesionálnejším aj v tom prístupe a zvládaní seba samého. Why being a dilettante, amateur self if you can be professional self? Prečo byť takým diletantom, keď môžeme byť profesionálom v tom svojom zvládaní seba? So, what are we offering? We're offering a process for self-observation. It leads to self-management. Takže to, čo ponúkame, je taký proces na seba pozorovanie a seba zvládanie. How to take all this complexity that we don't have any ready-made instrument to observe and put it on screen. Že ako zobrať takú tú zložitosť, ktorú máme my ľudia v sebe, ako ju dať na obrazovku, aby sme sa uvideli a aby sme to vedeli zmanéžovať. This process we call psychophonetics. Tento proces sa volá psychofonetika. And it enables a deeper empathy with people on the basis of deeper empathy with yourself. A tento proces umožňuje hĺbšiu empatiu s druhými ľuďmi na základe tej hĺbšej empatie so sebou. Empathy is the future of humanity if humanity is going to have a future. Ja verím, že empatia je budúcnosť ľudstva, ak ľudstvo má nejakú budúcnosť. Empathy means understanding another human being from their own point of view. Intellectually, it's not complicated. Empatia znamená pochopiť druhého človeka z jeho uhla pohľadu a to nie je intelektuálne nič zložité. Just try to do it. Ale keď to sa pokúsite robiť, how many people in your life do you have who you feel they understand you from your own point of view? Koľko máte v živote ľudí, ktorí cítite, že oni vám rozumejú z vášho uhla pohľadu? You understand my question? Chápete, čo sa pýtam? Do you need two hands or one hand is enough? Potrebujete na zrátanie tých ľudí dve ruky, alebo jedna ruka vám stačí? How many? Jedna. One. That's quite normal. A to je také bežné. What is your name? Sasha. One person, Sasha, understand it from inside. How many people do you know, Sasha? Koľko poznáte ľudí? Všetkých, hej. Many people. So it's less than 1%, yes? Čiže asi menej ako 1% vás dokáže porozumieť z vášho uhla. Less than 1% of the people Sasha knows really understand her. Čiže menej než 1% ľudí, ktorých Saša pozná, naozaj rozumejú. What's the future? Tak aká je tá budúcnosť? More people understand me or less? More people I understand or less? There is not a process that is unconscious here. Empathy can only be conscious. Takže stále vlastne, či už sa bavíme o tom, že ja niekomu rozumiem z jeho uhla pohľadu, alebo niekto mne rozumie z môjho uhla pohľadu, nedá sa to robiť nevedome. Empatia je vedomý proces. But Sasha, if I want to be a human being that understands you, ak ja by som chcel byť človek, ktorý vám Saša rozumie, and we never met before tonight, a ešte sme sa predtým nestretli, pred dneškom, I will have to find Sasha inside of me. Na to, aby som vám porozumel, budem potrebovať nájsť Sašu v sebe. And if I do, then I can see you. Ak sa mi to podarí, potom vás uvidím. But I have to change to do that. Ale na to, aby som to urobil, sa potrebujem zmeniť. And to change, I need to see myself. Na to, aby som sa zmenil, sa potrebujem uvidieť. School empathy is a training in seeing others deeper on the basis of seeing yourself deeper. Čiže škola empatie vlastne je tréning na to, aby ste druhých ľudí mohli vidieť tak na hlbokej úrovni
Ale je to založené na tom, že najprv seba potrebujete uvidieť na tej hlbokej úrovni. Most people are afraid of that. Väčšina ľudí sa tohto bojí. For good reason. Z dobrého dôvodu. Because when we start to see ourselves, it's complicated. Lebo keď sa začneme vidieť, je to komplikované. There's a combination of good news and bad news. Je to taká kombinácia dobrých aj zlých správ. And you don't know in what proportion. And before you open the door and look at it, switch on the light. Neviete, v akom pomere budú tie dobré a zlé správy, predtým, než tam neotvoríte dvere a nezapálite. Recommend it to you. Takže vám to odporúčam. To look inside. Pozrieť sa dnu. And not because it's paradise what you will find a lot of jungles inside. Nie preto, že tam dnu nájdete len raj, nájdete tam aj džunglu. For every angel you'll find a little demon inside. Na každého aniela v tom vnútri nájdete aj jedného démona. For every bit of wisdom you'll find incredible amount of stupidity in you, that's normal. A pre každú múdru vec, ktorú tam nájdete, každú múdrosť, nájdete aj nejakú hlúposť, to je úplne bežné. Guaranteed. To je garantované. You know, Albert Einstein said that there's only two things that are infinite. Einstein povedal, že len dve veci sú nekonečné. The universe. Vesmír. And human stupidity. Ľudská hlúposť. And he was not sure about the universe. Maybe it's not infinite, but human stupidity, no question about it. Nebol si úplne istý tým vesmírom, že či je nekonečný, ale ľudskou hlúposťou si bol istý. So you find all the stupidity. Takže nájdete tam samozrejme aj tú hlúposť. It may make you not so popular in your own view. Možno vás to, akože možno z toho svojho uhla pohľadu na seba budete dívať, že nie ste veľmi populárni. So there's good reason why people are afraid to look inside. Takže je dobrý dôvod, prečo sa ľudia boja pozrieť dovnútra. But there's also good reasons to look inside. Ale sú aj dobré dôvody zase sa pozrieť do toho vnútra. Because most people have a self-image which is smaller than who they really are. Pretože väčšina ľudí má taký sebaobraz, ktorý je menší ako to, kým naozaj sú. Some people have an image of themselves which is much bigger than who they really are. Sú aj ľudia, ktorí majú sebaobraz taký väčší, než kým naozaj sú. So, they're really angry that people don't see how great they are. Takže potom sú fakt nahnevaní, že iní ľudia nevidia, akí sú veľkí. Because they're not so great. Lebo nie sú až takí veľkí. They want to be great. Ale chceli by byť They veľkí. have to do something about it. A musia s tým niečo spraviť. What to do? A čo s tým Let's start spraviť? a war, and then you will see how great I am. Tak začnem napríklad vojnu a uvidíte, aký som veľký. That's what's happening now. There's the inferiority complex of one man, and the world is at. Toto sa deje aj teraz, len taký vlastne komplex menej cenností jedného muža a svet je vo vojne. But most people think of themselves smaller than they really are. Ale väčšina ľudí sa na seba díva a vidia sa taký menší, než v skutočnosti sú. So that's a good thing you discover when you look inside. You're more than you think. Čiže je to vlastne potom také prekvapenie, také milé prekvapenie, keď objavíte v tom vnútri, že kto naozaj ste. So, looking inside is a mixed blessing. Takže dívať sa dovnútra je také zmiešané požehnanie. But I can promise you one thing. Ale jednu vec vám viem sľúbiť. It's not boring. Nie je to nuda. That's for sure. To je to isté. There's no movie in Netflix more interesting than looking inside. Neexistuje film, ktorý by bol zaujímavejší, než pozrieť sa do svojho vlastného vnútra. So we are consultant for personal development. Čiže my robíme konzultácie pre osobný rozvoj. And we train consultants for personal development. Aj trénujeme tých konzultantov pre osobný rozvoj. It must start from looking inside effectively and clearly. Začíname tým pohľadom do svojho vnútra alebo pomocou druhému človeku pozrieť sa do svojho vnútra efektívne a jasne. And one of the things we have to find and to confront when we look inside, we've got lots of internal enemies inside. No a jedna vec,
pravidelne nachádzame v tom, každý človek v svojom vnútri, sú takí vnútorní nepriatelia. We have so many enemies inside, if we know it, we don't have to look for enemies outside. Máme toľko veľa tých nepriateľov v našom vnútri, že keď by sme o tom vedeli, vôbec nemusíme hľadať nepriateľov vonku. And you know, when people are looking for enemies outside, full-time job, is because they fail to see them inside, so they project it into everybody else. Somebody is going to destroy you. Somebody is going to attack you. You're in great danger. You know, these 140 million Russians convinced that they're in great danger because we're going to eat them up. Čiže viete asi o tom, že keď človek nenachádza tých svojich vnútorných nepriateľov vnútri, tak si ich tak projektuje navonok a vidí, že tu je také nebezpečenstvo a tam a tento mu chce ublížiť a ten je na ňo zlý a ja neviem, je veľa Rusov, ktorí sa teraz boja niečoho, čo je možno len ich projekcia. But Vlad got it right. He has got a lot of enemies. Ale Vladimír, on to celkom dobre postrehol, že má veľa nepriateľov. But they're inside, not outside. But you couldn't see that. Ale nepriatelia sú vnútri, nie sú vonku, ale on to neuvidel. So the topic of tonight is self-criticism. Takže téma dnešného večera je sebakritika. If you know anybody without self-criticism, send me the email because I'm looking for people like this for years. I didn't find anybody without self-criticism. Ak poznáte niekoho bez sebakritiky, tak mi môžete povedať, poslať ich e-mail, lebo ešte som takého človeka nestretol. Každý máme sebakritika. In fact, people without self-criticism, they are pathological. V podstate ľudia bez sebakritiky sú patologickí. It's a personality disorder. Je to taká porucha osobnosti. Psychopathology. Psychopatológia. It's called narcissistic personality disorder. Narcissists don't have any self-doubt. Narcissists don't have any internal enemies. Narcissists only have external enemies because they are perfect. Je to taká porucha, vlastne narcistická porucha osobnosti a títo ľudia nemajú vlastne pochybnosti o sebe, alebo oni sú vlastne dokonalí. Narcissists never come to therapy. Ani nikdy neprichádzajú na terapiu. Because they're perfect. You know. Sú perfektní, dokonalí. If they will come to therapy, they will try to fix the therapist. Ak by prišli na terapiu, tak hneď budú chcieť opraviť toho terapeuta. They just don't come. Takže nechodia. So the specialist, the international specialist of working with narcissists have to admit that they don't practice on narcissists, they practice on the family members who are suffering from them. That's what we specialize in. Tak sú takí špecialisti, ktorí sa zameriavajú na tú poruchu narcistickú, ale nie na samotných narcisov, ale na tých rodinných príslušníkov, lebo tí trpia. So, a certain amount of self-criticism is necessary, just to be honest. Takže naozaj, ak chceme byť úprimní sami k sebe, potrebujeme do istej miery tú sebakritiku mať. But, like anything else in the human constitution, a bit too much, you get inflammation. Ale ako je to so všetkým ostatným v ľudskej konštitúcii, ak toho máme príliš, tak tam vzniká zápal. A bit too little, you get sick all the time. Ak toho máme príliš málo, tak tiež sme stále chorí. COVID is here in this room. Napríklad COVID je tu v tejto miestnosti. Hi COVID. Tak ťa zdravím COVID. But our immunity is strong enough to face it, so we are not in the hospital. Ale máme dosť silnú imunitu, aby sme mu čelili a preto nie sme v nemocnici. We all have COVID antibodies now. Všetci už máme tie protilátky proti covidu. Even those who don't know that they were sick. Aj tí, ktorí nevedia, že vôbec boli chorí. So the immune system protects us. Čiže naša imunita nás chráni. But too much immune system is pneumonia. Ale príliš silný imunitný systém, too much cause pneumonia? Well, yes, inflammation of the lungs. Že príliš
silná reakcia toho imunitného systému znamená potom zápal pľúc. Inflammation of one lung, you can survive. Pneumonia in two lungs, you die. Keď máte zápal len na jednej strane pľúc, to prežijete, ale na obidvoch zomriete. Self-doubt, self-criticism, self-questioning is basically healthy. Čiže seba pochybnosti alebo seba kritika, také seba spochybňovanie v zásade sú zdravé. Those who never question themselves, they're narcissists. It's really sick. Ak je niekto, kto sám seba v živote nespochybní, tak to nie je zdravé, to je ten narcista. Narcissist, they criticize themselves all the time. They just push it down and pretend to be greater than they are. It's just a defense mechanism to be a narcissist. A byť tým narcistom, oni tiež majú tie seba pochybnosti, seba kritiku, ale oni to tak zatlačajú a predstierajú, že sú niekým iným, čiže to nie je ten zdravý stav. But the other side, too much self-criticism, completely paralyzes you. Ale zasa na druhej strane, taký ten druhý extrém, že príliš silná seba kritika vás paralizuje. Basically doesn't let you express your human potential in this life. V podstate vám to neumožňuje, tá seba kritika príliš silná, vyjadriť váš potenciál v tomto živote. Personally, in relationship, in parenthood, in work, economically, creatively, spiritually, self-doubt can destroy you. Čiže seba pochybnosti vás môžu zničiť, či už je to v osobnom živote, v profesnom živote, vo vzťahu, v kreatíve, proste kdekoľvek. So that's the title for tonight. Self-criticism, self-acceptance, self-transformation. No a sme tu teraz pri tom názve dnešného večera. Seba kritika, seba prijatie a seba transformácia. Self-acceptance requires transformation. Seba prijatie si vyžaduje tú seba transformáciu. Because that's one of the very uncomfortable realities you confront when you look inside. You are not one person. Everybody is many personalities. That's really confusing. No a je to preto, lebo to je práve ten fakt, ktorý objavíte, keď sa pozriete do vlastného vnútra, že nikto nie sme len jedna osoba, len jeden človek. Že máme vnútri veľa podosobností. Everybody is multiple personality. Každý jeden sme niekoľkými osobnosťami. Nobody is the same person with your child, with your lover, with your parents, with your colleagues. We are different people at different times. Že každý jeden z nás sme rôzni, keď sme s našim dieťaťom, iní sme, keď sme s našim partnerom, alebo s kolegom, alebo s rodičom. Takže máme v sebe isté podosobnosti. These are the sub-personalities which we have some control about. To sú tie naše podosobnosti a môžeme mať nad nimi nejakú kontrolu. I'm lecturing to you now. It's a persona. I can enter it. And I can be in this persona in my control. Then I meet my friends and I'm just a friend. Then I meet my child and I'm just a father. So some of these sub-personalities we control. Takže niektoré tie naše podosobnosti máme pod kontrolou. Jak teraz napríklad ja prednášam, tak som v tej mojej podosobnosti prednášajúceho. Keď stretnem svojich priateľov, som s nimi ako priateľ a potom stretnem syna, tak som ako otec. At some point I was working in different countries all the time, so I just didn't have a car. I didn't need a car. So for a long time I hardly drove a car. And then suddenly I have my car again in Slovakia. I had to discover the personality of the driver, which I lost completely. I was really afraid. Keď som cestoval veľa, v rôznych krajinách som pracoval, tak som nemal auto. A potom, keď som sa usadil na Slovensku, už mám auto a musel som nájsť toho svojho šoféra, tú osobnosť šoféra. A trvalo mi, kým som sa s ním zžil, a dosť to bolo také strašidelné pre mňa. And I'm driving since age 15. A pritom už od 15 som šoferoval. Tractors, cars, tanks, I'm just driving, but then I lost it.
Because for about 15 years I didn't need to have a car. So when I got my Škoda, I put her in great danger for at least half a year. Takže ja som šoferoval veľa, ja neviem, či už traktor, auto alebo tank, ale potom som 15 rokov nešoferoval. A keď som si kúpil Škodu tu na Slovensku, tak pol roka to trvalo, že bolo to také nebezpečné, kým som sa zžil. I needed to recreate the personality of the driver. It's a whole set of personality. To be a driver is not the person you are before you are a driver. Čiže musel som znovu objaviť tú svoju osobnosť šoféra. No to je celý taký balíček, to šoférovanie. A nemal som ho predtým, než som si ho zasa vytvoril. You don't know what you're missing, Veronica and Janka. I've got some very good friends who don't want to drive cars. Mám aj také priateľky, ktoré nechcú šoférovať a že vraj nevedia, o čo prichádzajú. Well, these are the personalities we know about. Takže táto kategória, to sú tie osobnosti, podosobnosti, o ktorých vieme. But if I catch you in the middle of a domestic argument with your partner, ask your partner who you are when you're arguing with them. They will tell you something you don't know. No ale potom sú podosobnosti, o ktorých možno nevieme. Napríklad, keď ste uprostred nejakej domácej hádky s vašim partnerom, aby som vás uprostred chytil, tak by som sa možno, že skôr vášho partnera spýtal, kým sa stávate v tej hádke. Možno ani vy to neviete. I can become somebody else. Ja sa môžem stať niekto iný. I don't know it. Ja to nepoznám. My partner know it. Iba ten partner to pozná. My colleague know it. Alebo moja kolegyňa to pozná. I change. Ja sa zmením. Metamorphosis. Kafka metamorphosis. I become somebody totally different. Kafková metamorfóza. Stanem sa úplne niekým iným. You know, one day Gregory Samsa woke up and realized he's a cockroach. A Gregory who? Samsa. This is Kafka. Áno. Čiže v Kafkovom diele, sa zrazu zobudil ten Gregor a bol niekým úplne iným. At least he knew. Ale on aspoň vedel, kým je. Most people become insects and snakes and scorpions and don't even know it. Väčšina ľudí sa stáva hmyzom, škorpiónom alebo ešte neviem kým, ani si to neuvedomujú. But your partners do. Ale tí partneri si to uvedomujú. Ask them. Spýtajte sa ich. When you marry somebody, you don't just marry the angelic part, you marry the whole lot, including the jungle. And, then the relationship is challenged. Keď si niekoho beriete, tak si neberiete len tú anielskú stránku toho človeka, beriete si tú celú džungľu a práve tá džungľa je výzvou pre ten vzťah. So I want to tell you about 3 major internal demons that everybody carry and then focus on one of them. Takže by som vám rád povedal o takých 3 základných vnútorných démonoch, ktorých si každý nosíme v sebe a potom sa budem sústrediť na jedného konkrétne. And they are normal. A oni sú bežní. And they are pathological. A sú aj patologickí. Normal is pathological. Lebo bežné a normálne je patologické. Tak je to podľa mňa, prepáčte. There was a time when people were so proud to be normal and they could prove it. Boli časy, keď ľudia sa tak hrdili tým, že sú normálni, mali na to dôkazy. Nobody wants to be normal now, everybody wants to be special, yeah? Ale už v dnešnej dobe nikto nechce byť normálny, každý chce byť výnimočný. Because normal is quite pathological. Že už to normálne je také patologické. Sorry for that. Tak je mi to ľúto, je to podľa mňa tak. And I don't help people to be normal. You don't? Help people to be normal. Aha. Ani ja nepomáham ľuďom, aby boli normálni. You come to me and you say, I want to be normal, I send you to somebody else. Keby ste prišli za mnou a že chcete pomôcť tým, aby ste boli normálni, tak ja vás pošlem za niekým I iným. help people to be special, to be unique, to be who they are, not to be like somebody else. Ja môžem pomôcť ľuďom, keď chcú byť takí špeciálni, jedineční, chcú byť sami sebou a nie keď chcú byť takí obyčajní, normálni. Because normal people hate themselves. Lebo normálni ľudia vlastne sami seba nenávidia. Normal people are afraid of themselves. Normálni ľudia sami seba sa aj boja. Normal people doubt themselves. Normálni ľudia sa aj spochybňujú. Normal people are in some kind of unconscious prison.
A normálni ľudia sú v nejakej forme nevedomého väzenia. And when you're in prison, you look at the world, you see it distorted. In Sanskrit, it's called Maya. A keď ste vo väzení a dívate sa na svet, tak ho vidíte taký narušený, hej? Taký, nemáte ten pravý obraz o tom svete a v sanskrite sa to volá Maya. Because looking at the world without looking at yourself, what you see is illusion. Lebo ak sa dívate len na svet a nedívate sa pritom na seba, tak to, čo vidíte, je len ilúzia. All the stuff you don't know in yourself, you project. Všetko, čo v sebe nevidíme, vlastne projektujeme na vonok do sveta. You wake in the morning blue, everything is blue. You wake in the morning golden, everything is golden. We are projecting our soul all the time. Keď sa ráno zobudíte a cítite sa tak na modro, tak celý svet vidíte v modri. Ale keď sa zobudíte a cítite sa tak zlato, tak celý svet sa vám zdá zlatý. To je tá projekcia. So, self-fear and self-hate and self-doubt are normal, but we don't know. Takže ten strach zo seba, pochybnosti o sebe, aj nenávisť seba sú normálne, bežné, ale my o nich väčšinou nevieme. So we project it. Takže ich projektujeme na vonok. I'm afraid of myself, I don't know it, so I'm afraid of you. Bojím sa sám seba, neviem o tom, tak to navonok projektujem a bojím sa vás. I hate myself, I don't know it, so I hate you. Alebo nenávidím seba, neviem o tom, tak výsledkom je, že nenávidím vás. I doubt myself, I don't acknowledge it, so I doubt everybody. Alebo spochybňujem seba, neuznám to, tak potom spochybňujem každého navonok. Don't believe me, I'm just telling you what I know. Nemusíte mi samozrejme veriť, ja len hovorím to, o čom viem. I've been a psychotherapist for 30 years in 20 countries. Pracujem ako psychoterapeut už 30 rokov, asi v 20 krajinách. It's completely normal to have these parasites inside. Že je úplne normálne mať tieto parazity v našom vnútri. But I didn't come to Popper to depress you. Ale neprišiel som sem, aby som vám spôsobil depresiu. So I'll tell you the other side. Takže vám chcem povedať aj tú druhú stránku veci. These three are parasites. Tieto tri, tá sebanenávisť, sebapochybnosti, strach zo seba, to sú parazity. But they're also great opportunities. Ale sú aj skvelými príležitosťami. Because the person in me that can overcome my own self-fear, that person is not fully here. Prečo sú príležitosťami? Lebo tá časť mňa, tá osoba vo mne, ktorá je schopná prekonať svoj strach zo seba, ešte sa úplne nenarodila. In order to overcome my natural, normal fear, I have to develop something new. Čiže na to, aby som prekonal môj prirodzený strach zo seba, potrebujem si rozvinúť niečo nové. Otherwise, I'm in a prison. Lebo keď sa mi to nepodarí, budem ako vo väzení. Only courage can overcome fear. Iba odvaha dokáže prekonať strach. But you cannot buy courage in Lidl. Nedá sa kúpiť odvahu v Lidli, Not even in Billa. ani v Bile. You have to develop it yourself. Tú odvahu si vyvíjame každý sám za The seba. only way to develop courage is to face your fear. Jediný spôsob, ako si rozvinúť odvahu, je čeliť strachu. When we prepare people for danger in special parts of society, we don't prepare them to avoid the fear, but to face the fear. Keď pripravujeme ľudí, aby vlastne sa vysporiadali so strachom, tak nie je to, že majú, ja neviem, sa vyhnúť tomu strachu, ale práve čeliť tomu strachu. Avoiding fear is stupid. Fear can give you useful warning. Vyhnúť sa strachu je hlúpe, lebo strach vám môže dať veľmi užitočné varovanie. But facing your fear, that's useful. Čo je užitočné, je vlastne čeliť tomu strachu. It develops courage. Keď čelíte strachu, rozvíjate si odvahu. The only way to overcome hatred is compassion.
Ten spôsob, ako prekonať nenávisť, teda tú seba nenávisť, je súcit. But the hatred that exists in me now, that I don't acknowledge, so other people suffer from it, comes through reaction. What could balance it in me is not yet here, so I have to develop it. Takže aj tá nenávisť, ktorú mám v sebe a neuznávam ju, a potom príde, ako tým pádom moje okolie trpí, pretože to, čo v sebe neuznám, projektujem na okolo a príde to skrze nejaké moje reakcie na druhých ľudí, tak tú nenávisť ešte som ako keby neprekonal, ale na to, aby som ju prekonal, potrebujem niečo nové vyvinúť v sebe. So if I face my natural antipathy and stop giving it excuses, but face it, I will see the suffering that I cause people I love and the suffering I cause myself. And in the face of this suffering, I will develop compassion. Takže keď uznám v sebe teda tú nenávisť a uvidím, že iní ľudia trpia kvôli tej mojej prirodzenej antipatii, tak môžem si vyvinúť ten súcit, ktorý je potrebný na to, aby som prekonal tú seba nenávisť a nenávisť voči iným. And I will have more compassion in me than I had before I faced my antipathy. A budem mať potom viac súcitu v sebe, než som mal predtým, než som čelil tej svojej nenávisti alebo antipatii. So, hatred is a potential opportunity for personal development, if you face it. Takže ak čelíte vašej seba nenávisti, tak je to pre vás potenciálne možnosť rozvinúť si súcit. And the only way to overcome self-doubt is to create something. No a jediný spôsob, ako prekonať seba pochybnosti, je vytvoriť niečo, tvoriť niečo. When you create something, you know exactly where it comes from and you don't doubt it. Ak vy niečo vytvoríte, viete presne, odkiaľ to prichádza a nepochybujete o tom. So if I confront my self-doubt, doubted myself, and I create something in spite of it, I overcome my self-doubt. Takže ak konfrontujem moje pochybnosti a napriek ním niečo vytvorím, tak vlastne prekonám tú svoju seba pochybnosť. And if we were in a workshop and a process now, I will help each one of you to remember things that you created, and you will see that you don't doubt them. A keby sme teraz išli do procesu a vy by ste chceli prekonať svoje seba pochybnosti, tak by ste videli, že by som vám pomohol spomenúť si na veci, ktoré ste vytvorili a o ktorých nepochybujete. A to by bol spôsob, ako čeliť tým seba pochybnostiam. That's a good news. Toto boli dobré správy. Fear and hatred and doubt are normal. Čiže strach, nenávisť a pochybnosti sú normálne. Facing them is not normal. Čeliť týmto trom nie je úplne normálne. It takes honesty and initiative. Na to čelenie treba to úprimnosť a tiež iniciatívu. If you do, then fear develop courage and hatred develop compassion and doubt can indirectly develop creativity. No a ak teda čelíte svojmu strachu, rozvíjate si odvahu. Ak čelíte nenávisti, rozvíjate si súcitu. A ak čelíte svojim pochybnostiam, tak nepriamo si rozvíjate kreativitu. Let's focus on the middle beast. Poďme sa teraz sústrediť na prostrednú príšeru. The beast, the parasite of self-hatred. Príšera, alebo môžeme ju nazvať parazit seba nenávisti. Self-criticism. Chronic self-criticism. To je chronické kritizovanie seba samého. Well, it can have many sources.
Môže mať veľa zdrojov. Some figure of authority in my childhood that made me feel that I'm nothing. Môže to byť napríklad nejaká postava autority v mojom detstve, ktorá nejako mi dávala najavo alebo spôsobila to, že som sa cítil ako nič. If you treat a child badly with your anger and your temper and your reaction and your aggression, which is not so rare in our society. Ak sa správate k vášmu dieťaťu s hnevom, proste máte nejaké také agresívne výlevy, tak ono to nie je až také zriedkavé v našej spoločnosti. The child doesn't know how to understand it. Dieťa nevie, ako tomu má porozumieť. They blame themselves. Dieťa samé seba viní za to. If I was more clever, if I was more beautiful, if I was more good, she would love me. She hates me. It means sometimes it means that I'm not good, I'm ugly, and I'm bad. And that's how they grow up, convinced about it. Že tie deti si to nevedia vysvetliť, prečo sme my rodičia na nich zlí. Takže si povedia, tak ja som asi nie dosť dobrá, nie dosť múdra, alebo nie dosť pekná a s týmto pocitom rastú, až sa z nich stanú dospelí a sú presvedčení o tom, že to je ich chyba, hej, že sme na nich, ja neviem, nakričali. And it's not in the past. A to dieťa nie je v minulosti. I carry it through life. Ja si to moje dieťa nesiem celý svoj život v sebe. It's not in the photo album, it's now. It's in the inside of the matryoshka. Nie je to len nejak, že v albume, že si pozerám nejaké fotky z detstva. Ja si to v svoje dieťa nesiem ako v matrioške sú všetky tie vrstvy pokope naraz, tak aj ja mám takéto svoje vnútorné dieťa v sebe stále živé. The greatest contribution of Russia to human civilization is matryoshka, as you know. Určite viete, že najväčší príspevok Ruska k ľudskej evolúcii je matrioška. I mean, there's also Tolstoy and Dostoevsky and Tchaikovsky and so on, but matryoshka is the most important one. Áno, ešte prispelo Rusko aj takými velikánmi ako Tolstoj, Dostojevský, ale tá matrioška to je podľa mňa I nearly can forgive them, Lenin and Stalin and Putin because of matryoshka. Takmer im prepáčim Lenina, Stalina a Putina, keďže nám dali matriošku. It is challenged, but matryoshka is a great invention, yeah? Fakt, matrioška je veľký vynález. And children love it because it shows them a truth. We are like that. Deti majú strašne radi matriošku, lebo im to ukazuje, že že to je tá pravda, my sme takíto, že sa skladáme z tých vnútorných vrstiev. In light of the genius of matryoshka, there is no past. The past is inside. Že vlastne, keď sa pozriete na matriošku, tak si môžete uvedomiť, že neexistuje minulosť. Že my máme vlastne tú minulosť aj teraz v súčasnosti živú v sebe, vnútri. Our matryoshka is not physical, it's still real. Aj keď naša matrioška nie je fyzická, je skutočná. If I was convinced as a child, because of the treatment of my parents, that I'm stupid and ugly and bad, well, I will hate myself for the rest of my life unless I confront it and heal it. Ak som zažíval v detstve, že na mňa boli zlí tí rodičia, že proste nejak na mňa nakričali, že som sa vlastne v tom detstve ma presvedčili o tom, že som zlý, škaredý, hlúpy, tak si toto v sebe ponesiem celý život a potom v dospelosti sa budem nenávidieť, pokiaľ to nejako nekonfrontujem. If the child was not allowed to express myself, to speak my truth, to say what I think, because I know nothing and I just shut up and there's no respect for my truth, I carry it through life. Something is wrong with me and I don't like it, so I don't like me. Alebo ak som nemal priestor v detstve povedať svoju vlastnú pravdu, pretože však som len decko a nič neviem, tak toto si v sebe tiež ponesiem celý svoj život a budem sa
nemať rád, teda budem sa nenávidieť aj v tej dospelosti. It doesn't disappear in time at all. Nemizne to v čase, hej? Stále si budem myslieť, že som hlúpy aj v dospelosti. Time heals nothing. Čas nič nelieči. Time is not a healer. Čas nie je liečiteľ. Time is a killer. Čas je len zabijak. Time's gonna kill me one day. Čas ma jedného dňa zabije. Slowly. Pomaly. You know? This used to be orange, then it became black, then it became white. You know, it happens slowly, but it'll kill me one day. Time kills. Time doesn't heal. Moja brada bola kedysi inej farby a pomaly ma ten čas proste zabíja. Vidno to na tej mojej brade. Time is the enemy. Čiže čas je ten nepriateľ. It's blood. Je to krv. When the last drop goes, you go. Keď posledná kvapka vytečie, tak aj vy odidete. No. Healing of the soul can only happen consciously. Teda, tým chcem povedať, že čas nič nelieči. Liečenie duše sa dá robiť vlastne len vedome. Sorry for that. Je mi to ľúto, je to podľa mňa tak. Complaints to maker. It's not my design. Sťažujte sa stvoriteľovi, ja som to nevymyslel. I'm just dealing with the consequences. Že ja len sa snažím vysporiadať s tými následkami. And then, if somebody really hurt me as a child, and many children being really hurt on different levels, then a child psyche says, if I was good, they would not do it to me, so I must be bad. No a ak ma v detstve moji rodičia alebo nejaká autorita zranila a veľa detí je zraňovaných na rôznych úrovniach v detstve, tak proste tá psychika dieťaťa si to tak odôvodní, že áno, ja som určite veľmi zlý, ináč by ma tu nezraňovali. Okay, nothing new in what I said. This is normal psychology. Takže v tomto, čo som doteraz povedal, nebolo nič nové. To je bežná psychológia. There's a lot of books about this. I didn't come here to bore you. O tom je dosť kníh napísaných a ja som sem neprišiel vás nudiť. Now comes the end of pop psychology. Pretože, no ale teraz prichádza koniec tej populárnej psychológie. All these causes of self-hatred, they're in the past, the damage is in the present, but something else is happening. Všetky tie príčiny tej sebanenávisti, o ktorých som hovoril, sú síce v minulosti, ale tie dôsledky zažívame v súčasnosti. Ale je tam ešte niečo iné, čo sa deje. Hatred is a parasite. It's not just coming from the past. Nenávisť je aj parazit. Teda ono to neprichádza len z minulosti. Parasites live now, not in the past. Parazity žijú teraz, nie v minulosti. And when people try to overcome the antipathy, to overcome the antisocial behavior, to overcome the reaction, to overcome acting aggressively, it's not just a matter of healing the past. There is a parasite of hatred now, not in the past. Čiže keď ľudia sa snažia prekonať tie svoje antipatie alebo tú svoju nenávisť, tú sebakritiku a chcú sa vysporiadať len s minulosťou, nestačí to. Oni potrebujú konfrontovať aj toho parazita nenávisti, ktorý žije teraz. Parazit žije teraz. Comes a point when psychoanalysis doesn't work anymore, when explaining everything doesn't heal you, when being fixated on the past doesn't help you, because the parasite is active now. It has its own life. Prídeme vždy k takému bodu, keď už psychoanalýza nám nepomôže, keď už to vysvetľovanie a liečenie minulosti nestačí, pretože ten parazit nenávisti v nás žije teraz. Hatred is now. Tá nenávisť je teraz. Aggression is now. Aj agresivita je teraz. It's a parasite that has its own life inside of us, like any other parasite. Je to taký parazit, ktorý má život sám o sebe v nás, ako každý iný parazit. If you are invaded by some microbe or virus, psychoanalyzing them is not going to helpful. You have to confront them. Keď vás napadne nejaký mikrob alebo nejaký vírus,
tak psychoanalyzovať vám to nepomôže. Jediné, čo vám pomôže, je konfrontovať ich. You can know everything about COVID virus. You can have the genome, the whole map. You can write books about it, as people do. You can have whole science of COVIDology. But that doesn't change anything until you confront it and do something about it. Mohli by ste všetko vedieť o covide, aj mať knihy o tom, aj neviem čo všetko, ale nepomôže vám nič iné, len to konfrontovať. So we all became COVIDologists, you know, including trying to predict the future and all of that. But what really helps is for our immune system to confront it. That's what helps. Čiže zo všetkých nás sa stali takí covidológovia, aj sme predpovedali budúcnosť a neviem čo, ale nič iné aj tak nám nemôže pomôcť proti covidu, len konfrontovať ho. You can do a whole analysis. What happened in your life to make your immunity so weak that COVID attacks you? Okay, you can write a book about it. COVID is still eating you up. Aj keby ste napísali knihu o tom, prečo vás COVID zožiera, lebo vlastne vaša imunita je taká slabá kvôli tým vplyvom vonkajšieho prostredia, že nemôže byť tak imunita silná. Nepomôže vám to, kým proste ten COVID nekonfrontujete. Hatred is a pathogen. A takto isto nenávisť je patogén. It has its own life. It's a parasite. Má svoj vlastný život, je to parazit. It has to be confronted. Musí byť konfrontovaný. It has its own life. A má svoj vlastný život. It's not just mommy, daddy and the cat. It's now. Nie je to len mamka, ocko a mačička, a teda nie je to len tá minulosť, ale je to teraz. And you can blame anybody you like for your antipathy. It's your antipathy. A dá sa obviňovať každého, koho sa vám páči, obviňovať za svoju vlastnú antipatiu, ale stále to bude vaša antipatia. And you can find any excuse that you like for your aggressive reaction to people close to you. But it's rubbish. The reaction is yours now, not in the past. A takisto môžete nájsť všelijaké dôvody, prečo ste agresívni voči ľuďom vo vašom živote, že máte tie reakcie na nich, nejaké agresívne. A tie zdôvodnenia vám nepomôžu, pretože je to vaša vlastná agresivita. And I can show you. It's yours. A dá sa to aj ukázať, dokážem vám to aj ukázať, že je to vaša. And only when you take personal responsibility for your own aggression, for your own destruction, for your own demon of anger, only then it starts to change, not before. A iba keď preberiete vlastne tú svoju vlastnú zodpovednosť za vašu agresivitu, za tú deštrukciu, za vašich vlastných démonov, tak iba vtedy sa to začne meniť, nie skôr. Now, if you don't confront it, it destroys you. If you don't confront this beast of hatred. Ak nekonfrontujete tú príšeru seba nenávisti, tak ona vás zje. And it destroys your relationship. A bude ničiť vaše vzťahy. And it destroys your parenthood. Bude ničiť vaše rodičovstvo. And if you get power, it destroys your people. A ak by ste sa dostali k moci, tak to bude ničiť zase tých ľudí, ktorých máte v tej moci. Stalin was schizoparanoid. Stalin bol schizoparanoidný. Clever schizoparanoid. Bol šikovný schizoparanoik. So he had the power to make the whole of Eastern Europe schizoparanoid. Takže on mal vlastne takú moc, že celú východnú Európu spravil schizoparanoidnú. It's not just the people he sent to Gulag. He turned our country into Gulag. Nie že len tých ľudí, ktorých poslal do Gulagu, ale celú našu krajinu z nej spravil Gulag. That's what Putin is doing now, turning Russia into North Korea. Aj Putin to robí, že z Ruska robí Severnú Koreu. He is paranoid. On je paranoidný. I don't know what happened to him. He was okay, but he's not okay now.
Neviem, čo sa mu stalo. Bol predtým v poriadku, ale už nie je. So if you are paranoid, and if you are suffering from aggression uncontrolled, and you have power, everybody suffers. Čiže ak ste paranoidní a máte tú agresivitu, trpíte ňou, nemáte ju pod kontrolou a dostanete sa k moci, tak každý trpí. Confront it. Treba to konfrontovať. For all of us. Pre nás všetkých. It's possible. Dá sa to? But you have to accept that you've got a little monster inside of you. Ale najprv musíte prijať, že máte v sebe takéto monštrum. And it destroys you first. A že to monštrum ničí vás ako prvého. Now some people are so damaged by their own self-hatred. They avoid it. They bury it. They put it down. They don't dare to look at it. Sú ľudia, ktorí sú takí zničení z toho svojho démona, alebo z tej seba nenávisti, že ju potlačia, že sa ani neodvážia na ňu pozrieť. They have no idea what is the origin. They don't want to look at it. Nevedia, že odkiaľ to prichádza, čo je pôvodcom tej nenávisti, tak sa na to nechcú ani pozrieť. And because they don't confront it, it keeps working. And they become inside smaller and smaller. A keďže to nekonfrontujú, tak tá príšera, ona pracuje v tom vnútri a oni sa tak scvrkávajú vnútorne. And because nobody helps them to confront it in time, A keďže im nikto nepomôže, aby konfrontovali tú príšeru, they compensate for it. oni to vlastne sa musia snažiť vykompenzovať nejako. They feel so small and insignificant inside, they have to create a secondary personality of I am so great. Že sa tak cítia malí v tom vnútri, že si musia vytvoriť takú druhotnú osobnosť toho, akí sú skvelí. That's narcissistic. To je také narcistické. I am everything. Ja som vlastne všetko. You don't see how great I am. I'm going to destroy you because you're dangerous to me. And also you're stupid. Can't you see? Že vy nevidíte, aký som veľký, tak musím vás zničiť, keď to nevidíte, však ja som tu najväčší. Well, 20th century is full of heads of states and leaders who are just narcissistic, scared little children inside who try to be so great just to feel okay. A 20. storočie je plné takýchto hlav štátov, ktoré boli vlastne len vnútri malé deti a ako aby to vykompenzovali, tak sa tvárili, že sú takí veľkí navonok. So, a narcissist that have not confronted his own self-hatred, give them the KGB and that destroy Europe. Takže taký narcista, ktorý nekonfrontuje svoju seba nenávisť, ak mu dáte KGB, tak zničí celú Európu. As Vladimir Vladimirovich said, once KGB, always KGB. There is no ex-KGB, it's for life. Tak ako hovorí Vladimír Vladimirovič, že raz, kto už bol agent KGB, tak už vždy ním bude, neexistuje akože ex-KGB. Only way to get out of self-hatred is to confront it. Čiže jediný spôsob, ako sa dostať von z toho seba nenávistného alebo seba kritického postoja, je konfrontovať ho. And the most popular, widespread form of self-hatred is the perfectionist. Taká najpopulárnejšia forma seba nenávisti je ten pán alebo tá pani dokonalý. This personality inside that looks at you all the time and say, je to taká osobnosť v našom vnútri, ktorá sa na nás díva a neustále akoby na nás proste len chupne a pľuvne na nás. You think you're good? Ty si myslíš, že ty si dobrý? You think you're intelligent? Ty si myslíš, že ty si inteligentná? You think you're beautiful? Ty si myslíš, že si krásna? Stupid little piece of shit you are. Ty si len taký malý kus hovna. You're not like me.
Ty nie si ako ja. says the perfectionist inside. Tá perfekcionistka alebo perfekcionistka hovorí, že ty Of nie course, si to. it could come from childhood. Áno, môže to prichádzať z detstva, pochádzať z detstva. Yeah. Top of the class in mathematics. You come home with 95 out of 100. It's the best in the school. And your father said, 95? What's wrong with you? Why not 100? Môže to byť aj niečo z detstva, že ste veľmi dobrí v matike, dostanete 95% zo 100, prídete, ste najlepší na škole v matematike, prídete domov a otec povie, že čo, 95 a prečo nie 100? Čo s tebou je v neporiadku? Nobody got 100. A ja poviem, že nikto nemal 100. Yeah, not everybody. You're my son. You should get 100. A otec povie, že ty nie si akože že každý, veď ty si môj syn a ty si mal dostať 100. So, you take this father with you after he dead for the rest of your life, and there's always this voice inside of you saying, what? You think this is something? It's nothing, because you don't live up to my standard. That's a perfectionist. A toho otca, hoci už zomrel, si nesiete v sebe od toho decka, si ho stále nosíte v sebe a ten hlas vám stále bude hovoriť, že čo si myslíš, že si niečo dokázal, že to je niečo dobré, proste ten hlas perfekcionistu tam stále bude pôsobiť. And then you pass it to your children. A potom to odovzdáte ešte aj svojim deťom. Secondary genetics, it becomes a part of your DNA. Sa to stane ako súčasť DNA, sekundárna genetika. So friends, the perfectionist has to be exposed. Takže ten perfekcionista alebo perfekcionistka v nás musia byť odhalený. That's a self-critic. Lebo to je ten kritik v našom vnútri. And you tend to put him above you. A my ľudia máme tendenciu dávať ho na nejaké vyššie miesto, vyššie postavenie mu dávať. Treat him like authority. A správať k nemu, ako by to bola autorita. God. Alebo Boh. Until you expose it. Až kým sa vám nepodarí ho odhaliť. It's an insect. Je to hmyz. Pretending to be God. Ktorý sa tvári, že je Bohom. But you will not know it until you confront him. Nebudete o tom vedieť, ak ho nekonfrontujete. So perfectionism and self-hatred is the same thing. Čiže perfekcionizmus a sebanenávisť je to isté. So friends, that's what we do to ourselves. Takže toto robíme sami sebe. But when we confront it, we realize that we don't have to justify our existence all the time because we are not criminals in the first place. Ale keď sa nám podarí to konfrontovať, zistíme, že nemusíme obhajovať našu existenciu neustále, pretože veď vlastne my ani nie sme zločincami. Until you confront it, you always feel you have to do more, you have to do more, you have to prove yourself. Maybe they will see me, maybe they will see me. It's not about them, it's about your parasite that tells you off all the time. Kým to neurobíme, nekonfrontujeme to, tak stále máme pocit, že musím ešte viac niečo urobiť, ešte lepší musím byť, aby ma vôbec niekto uvidel, ale to nie je tými druhými, to je ten náš vlastný parazit, ktorý nám toto hovorí. When you expose it, you become the one that looks at it. Keď ho odhalíte, tak sa stanete tým, ktorý sa na ňo díva. You also look at yourself, that is the victim of it. Čiže sa pozriete na seba, ktorý trpíte tým parazitom. You see your own suffering. Uvidíte svoje vlastné utrpenie. And then you see the suffering of your children, that you Potom, afflicted it on. potom uvidíte utrpenie tých vlastných detí, na ktoré ste to preniesli. And then, in the face of suffering, a normal human being would feel compassion. A potom, keď človek čelí takémuto utrpeniu, keď vidí to utrpenie, tak nájde v sebe ten súcit voči tomu utrpeniu. Look at the Slovak people's response to the suffering of the Ukrainian people. Thousands of houses open up
and we take them in. There's a wave of compassion in Slovakia now that wasn't there before. Keď sa na to pozriete, čo vlastne Slováci urobili, keď uvideli to utrpenie ukrajinských ľudí, hej, že prišla veľká vlna toho súcitu a tisícky ľudí otvorili svoje domovy. Because it's next door. Lebo je to náš sused. And people like us. Sú to ľudia ako my. And so it's easier to feel compassion. Takže je vlastne pre nás jednoduchšie cítiť ten súcit. And I'm proud to be a member of Slovak community because of this wave of compassion. A som hrdý, že som súčasť tejto slovenskej komunity práve kvôli tejto vlne súcitu. Next week we are taking in 2 mothers, 3 children and 4 cats from Ukraine. Home. Na budúci týždeň k nám prídu 2 matky s 3 deťmi a 4 mačkami. Budú u nás bývať. I always wanted a cat. Now we have 4. Vždy som chcela mať mačku, tak budeme mať 4. And that's a natural response here. I'm not unique. This is what many people do now. A to je taká prirodzená odozva. Nie som v tom ja nejaký výnimočný. Proste veľa ľudí to tu takto teraz robí. In the face of suffering, we feel compassion. That's normal. Keď čelíme utrpeniu, keď vidíme utrpenie, je prirodzené vlastne cítiť ten súcit. When you see your own suffering caused by your own negativity to yourself, there will be compassion to yourself. And that's the beginning of the healing. Keď uvidíte svoje vlastné utrpenie, ktoré spôsobuje vaša vlastná negativita, tak prirodzene prídete aj k súcitu. And there's no need to fall in love with yourself. Nemusíte sa rovno do seba zaľúbiť. I don't need to be in love with myself in order to stop hating myself. Ja sa nemusím milovať na to, aby som sa prestal nenávidieť. But I need to be self-respectful man. Potrebujem sa ale sám seba rešpektovať. You need to be a self-respectful woman. Aj vy sa potrebujete rešpektovať. And take care of yourself. Potrebujete sa o seba postarať. It's your duty. Je to vaša povinnosť. If you don't, somebody else will have to do it. Ak vy sa o seba nepostaráte, niekto iný sa o vás bude musieť starať. It's social duty to take care of yourself. You want somebody else to be busy doing it. Je to spoločenská povinnosť sa postarať o seba, lebo čo chcete, aby sa niekto iný o vás staral? Self-care and self-respect is enough for me. I don't need to be in love with myself. Pre mňa stačí seba starostlivosť a rešpekt voči sebe. Ja sa nepotrebujem milovať. I don't have any inclination to be in love with myself. Ja nemám inklináciu sa milovať. I don't miss it. Nechýba mi to. I love to be in love. Ale milujem byť zaľúbený. I stop being in love, I start to die. Keď ja prestanem byť zaľúbený, tak určite začnem umierať. But not with myself. Ale nemusím byť zaľúbený do seba. There's enough people outside me to be in love with. Je dosť ľudí okolo mňa, ktorých môžem milovať. No, we don't need self-love to stop hating ourselves. Just self-respect. Čiže na to, aby sme sa prestali nenávidieť, nám nepotrebujeme sa milovať, potrebujeme sa len rešpektovať. Giving yourself a chance. Potrebujeme si dať takú šancu. Taking care of yourself. Potrebujeme sa o seba starať. And nothing can replace self-respect. A nič nenahradí seba rešpekt. And in that we can help people by showing them what's going on. A v tom seba rešpekte vieme pomôcť ľuďom už len tým, že im ukážeme, čo sa tam deje. People worship the perfectionist like it's God, it's just an insect. Ľudia majú tendenciu uctievať perfekcionistu v sebe, ako by to bol Boh a pritom je to len hmyz. Look at our girls, when they become little women, they look for this perfect body, for this perfect celebrity. That's not helpful. Keď sa pozrite na tie naše dievčatá, keď sa stanú mladými ženami a uctievajú nejaké dokonalé telo a dokonalé celebrity, to nie je vôbec nápomocné. Treating themselves and their bodies like objects because they need this approval from somebody.
správajú sa k svojim telám, ako by to bol nejaký objekt, pretože potrebujú to odobrenie, to ocenenie niekoho iného. Women, you want your girls to be healthy. Kill the perfectionist in you. Ak chcete, ženy, aby vaše dievčatá, vaše dcery boli zdravé, zabite tú perfekcionistku v sebe. Self-respect. Teda ja hovorím sebarešpekt. That's enough. To stačí. And then you respect others. Potom rešpektujete aj iných. That's the end of self-criticism. A keď toto sa vám podarí, tak to je koniec seba kritiky. So friends, that's what I had to say tonight about self-criticism, self-acceptance, self-transformation. Takže toľko som chcel dnes povedať o tejto téme seba kritiky, seba prijatia a seba transformácie. What would you like to do with it? A čo by ste s tým chceli robiť? Let's talk about it a little bit. Najprv sa o tom trošku porozprávajme. And we can have a break, eat something, and then we can do something about it. Potom si môžeme dať pauzu, najesť sa a potom si môžeme niečo aj prakticky urobiť. If you want to go home taking all your parasites with you, you're welcome. Ak chcete ísť domov aj s vašimi vlastnými parazitmi, je to na vás. It's not illegal. Nie je to nelegálne. If you want to go home with one parasite left, yes, give me a chance. We'll do some parasite safari here. Ak by ste chceli odísť a mať jedného parazita menej, tak môžete skúsiť a môžeme tu urobiť aj safari na parazity. I come from South Africa. Ja som z Južnej Afriky. I love parasite safari. A zbožňujem poľovať na parazity. I don't kill giraffes and lions and buffaloes, only parasites. Ja nikdy nezabíjam žirafy alebo ja neviem koho, žiadnu zver nezabíjam, ale parazity rád zabíjam. Conscious immune system. To je ako vedomý imunitný systém. It's not vegetarian. Nie je vegetariánsky. We had a vegetarian restaurant here, but the immune system is not vegetarian. Sme tu sice vo vegetariánskej reštaurácii, ale imunita nie je vegetarián. The lymphocytes are carnivorous. Lymfocyty papajú aj mäsko. That's how you want them. That's how you want them. Aha, chcete, aby vaše lymfocyty papali aj mäsko. Okay, friends, say something. Tak povedzte niečo, priatelia, alebo sa spýtajte, ak chcete sa spýtať. Then I know what Janka did in translation, but I have no idea what she told you in Slovak. Keď niečo poviete alebo sa spýtate, tak Jehudovi bude jasné, že či som ho prekladala tak, ako to, čo on hovoril. And he told you a story from Brother Grimm, I don't know. Áno, možno som vám porozprávala rozprávku bratov Grimmovcov. So let's see if we're on the same page. Say something. Takže pozrime sa, či sme na rovnakej strane. Môžete povedať čokoľvek chcete alebo sa spýtať. Or ask something. Alebo, áno, sa spýtať. Or request something. Alebo možno máte nejakú prosbu, nejakú požiadavku. Ambulancia is open. Otvárame ambulanciu. Uspávaná rozprávka. I put them to sleep by the fairy tale. They will not stay asleep. Ale neostanete spiaci. They will come up when you are not ready. Nie, lebo tie parazity prídu, keď nebudete pripravení. The parasites don't go anywhere. Parazity nikam totiž nechodia. They've got nowhere to go. Nemajú kam ísť. They can only be transformed. They cannot disappear.
Dokážeme ich transformovať, ale nedokážeme sa ich úplne zbaviť. No intention to say goodbye. Že nemajú vlastne taký zámer sa s nami rozlúčiť. Môžete ktorákoľvek, chcete, kľudne. Čiže pozorovaním ľudí, ako sa ku mne správajú, vlastne čítam o sebe, o tom svojom vnútornom, o ktoré si napríklad niekto priznať. Aha. So is it like that when I'm observing other people, I can see what I don't want to acknowledge in myself? Most of the time. Väčšinou je to tak, hej. And you judge it. Potom to odsudzujete. That's what we do. To tak robíme ľudia. We are so judgmental. Sme veľmi odsudzujúci. And we hate to be judged. Neznášame, keď nás druhí posudzujú. But we love to judge. Ale my milujeme posudzovať. Because you put somebody down, you feel a bit better. Keď niekoho odsudíte, cítite sa trošku lepšie. But that's primitive, of course. Ale to je také primitívne. Unfortunately, normal is a bit primitive. Ale tak je to také aj normálne a to je tým pádom primitívne. Check it. Really check it. Skúste Go si down to. the street, see people who don't know. The first response is judgment. We judge all the time. Že skúste si to tak pozorovať, keď idete po ulici a stretávate ľudí, ktorých ani nepoznáte, tak to, čo nám bežne vlastne beží v mysli, je posudzovanie druhých. It's normal. Je to normálne. It's a byproduct and a waste product of intellectualization of culture. Our intellectualized culture produce antipathy. Že to je vlastne taký vedľajší produkt toho intelektualizovania našej kultúry. Welcome to the Great West. Vítajte na Veľkom západe. Intellect and antipathy. Intelekt a antipatia. Čiže znova, keď chcem pracovať s deťmi a nepáči sa mi, ako reagujú deti, v podstate to len práca moja, aby som ich naučila ináč reagovať, alebo veci, ktoré sa mi pre vás nepáčia, je to vlastne vyjadrenie toho môjho. Že keď... Som to správne pochopila. Hej, chápem. Ja len, či dobre ja rozumiem, hej? Že keď deti niečo robia a vám sa to nepáči, potrebujete seba zmeniť, aby aj oni sa zmenili, tak? Tak som to pochopila. Hey. So did I get it right that when children do something I don't like, it's only what I need to do is to change myself. I'm not saying there's no need to stop children killing each other. Teda nehovorím, že nemá miesto pri výchove detí zastaviť ich v niečom. Napríklad, keď jeden druhého chcú zabiť, hej? I'm not saying you leave them alone for 10 minutes to start to kill each other. They've got their own demons, you know? Že They're not so angelic as they look. Deti nie sú len anielmi, majú v sebe tiež svojich démonov. Čiže keď ich necháte 10 minút bez dozoru, môžu sa začať tam všelijaké veci diať, takže treba ich niekedy aj zastaviť. And how many of you have got 2 children at home? Máte niektorí doma dve deti, aspoň dve? Okay? How long would you leave them alone with each other when they're little? For how long? Keď sú maličké deti, koľko dokážu byť bez dozoru? Without supervision? 5 minutes, 10 minutes? 5-10 minút, hej? They're so angelic. Leave them alone. What's the problem? Sú také anielské tie deti, tak ich môžeme nechať bez dozoru, nie? Angelic, but they've got tails and horns as well. Sú síce aj anieli, ale majú aj rožky, aj chvosty. There is good reason to put limits to children. Čiže je dobrý dôvod dať niekedy deťom aj hranice. Because they don't know what they're doing half the time. And we do. Lebo deti polovicu času nevedia, čo robia, hej. And they will not always like you to put the belt on the seat at the back of the car. So they can scream to high heaven, but you still put the belt, you know? Because they don't understand that this is uncomfortable but necessary. Čiže napríklad nebude sa im páčiť, že ich v aute chcete pripnúť do autosedačky, budú kričať, no ale vy viete, že musíte ich pripnúť, hej. Takže nedá sa ich nechať úplne bez hraníc. But depends how you do it. Ale závisí, že ako to urobíte. When my last child was a little one, he hated this belt at the back of the car. He screamed to high heaven.
So I could say, you will have this bet anyway! You stupid little one! You know, Alice! You know, I can do it like that. I can say, I'm sorry, but you put the seatbelt. Because I say so. Čiže keď som ja mal posledného syna maličkého, on neznášal ten pás v autosedačke, mohol som na ňo zjapať, tak ako som zjapal teraz, alebo som mohol mu povedať, že no prepáč, musím ti dať ten pás, je mi to ľúto. Parents' aggressive reactions are not helpful and not necessary. Čiže tie agresívne reakcie rodičov nie sú nápomocné pre deti a nie sú ani nevyhnutné. Come teenagers, it's very difficult not to be reactive to the children. I failed a lot of the time. Ale keď už máte tínedžerov, tak je to veľmi ťažké vyhnúť sa takýmto reakciám. A ja som to veľakrát zlyhal som v tom. But when I would react to him with anger, sooner or later I'd come and say sorry. Ale vždy, keď som ako mal takú nejakú agresívnu reakciu na toho tínedžera môjho, tak som potom skôr či neskôr prišiel aj k tomu, že som sa mu ospravedlnil. What you did is completely unacceptable and what you said is completely idiotic and damaging, but shouting at you is me, not you. A povedal som mu, že to, čo si urobil, fakt bolo nepriateľné, to, čo si povedal, bolo úplne hlúpe, ale to, že ja som na teba zjapal, tak to som bol ja, to bolo o mne, nie o tebe. So, to be a parent means to put a limit and to protect, even if they don't approve on it. The demon doesn't come through what you do, it comes through how you do it. Čiže byť rodičom znamená aj dávať hranice, aj keď sa to nie vždy tým deťom páči, ale ten démon neprichádza to, že čo robíte, ale ako to robíte. There can be conflict with children and with adolescents. And it can be justified. Môžete mať napríklad konflikt s deťmi alebo s dospievajúcimi a môžete mať na to aj právo. If 16-year-old girls and boys don't have conflict with their parents, there's something wrong with them. Keď 16-ročný, či už chlapec alebo dievča nemá konflikt so svojím rodičom, asi nie je celkom v poriadku. Healthy teenagers will fight the parents. That's what teenage is. They have to do it. Zdravý tínedžer bude bojovať so svojím rodičom, lebo to oni musia, je to ich ako vývinová potreba. But they expect you to be in control. Ale očakávajú, že budete tí dospelí, ktorí majú veci pod kontrolou. They expect you to put your own aggression under control. A tiež očakávajú, že vlastnú agresivitu budete zvládať. And when you don't, and you explode with aggression, that's not the child's fault. A keď nezvládate tú vašu agresivitu a explodujete, tak to nie je chyba toho dieťaťa. This is your own hatred, your own aggression, your own antipathy that you don't control. That's all. Je to vaša vlastná agresivita alebo nenávisť a len vy ju môžete dať pod kontrolu. And it's very difficult to change it. Je to ťažké zmeniť. But if you don't try, you have no chance. A teda tie výbuchy agresívne je ťažké zmeniť, ale keď to neskúsite, nemáte šancu. And keep blaming everybody else for your aggression is so primitive and idiotic. A obviňovať druhých ľudí za svoju agresivitu je také idiotské. Like feeding parasites. Je to ako krmiť parazity. It's not the most intelligent thing that you can do. Nie je to tá najinteligentnejšia vec, ktorú môžete spraviť. Thanks for nothing. Takže vďaka za nič. And the bills will come later. Your children will remind you A what a monster you have been. tie účty potom prídu neskôr, keď vám to deti pripomenú, že aký ste boli ako monštrum. And most of them will not forgive you. A väčšina z nich vám neodpustí. Children who are damaged, they are not very forgiving later on in life. Deti, ktoré boli poškodené tou našou agresivitou dospelých, väčšinou nevedia toto odpustiť v dospelosti. I thought I'd warn you. Tak som vás chcel varovať. A few things cannot be fixed later. Pár vecí nemôže byť potom neskôr opravených. You had a question? Ja som sa chcela opýtať teda, že či
Ale parazita, či sa len s ním naučíme žiť. Že ho nezničíme, ale teda, že sa s ním len naučíme žiť. Is it only possible to learn how to live with parasite when you said that we don't get rid of the parasite? You can control them Dá sa kontrolovať toho parazita, mať ho pod kontrolou, if you confront them. ak ho konfrontujete, Because there is another being living in you, lebo je vo vás ešte iná bytosť, apart from the parasite, okrem parazita, apart from all the sub-personalities. okrem všetkých tých podosobností, There is a master personality. je tam ešte taká osobnosť toho šéfa. The I. Je to ja. And the I grows through confrontation with the periphery. Ja rastie skrze konfrontáciu tej periférie, toho okolia toho ja. The I is the immune system of the soul. To ja je ako imunita na úrovni duše. It needs confrontation. To ja potrebuje konfrontovať tie časti duše. The immune system needs confrontation Tak to ako grow. imunita, aby rástla, aby sa nám zvyšovala naša imunita, musíme konfrontovať tie patogény. What is vaccination? Čo je napríklad očkovanie? Challenging the immune system to develop antibodies. Očkovanie vyzýva ten náš imunitný systém, aby sme si vyvinuli nejaké protilátky. People who got COVID, they get the passport because they confronted it already. Ten, kto prekonal COVID, tak vlastne tiež konfrontoval tie patogény. When the I confront this parasite, they diminish and the I grow. A keď ja konfrontujem tie parazity sa zmenšujú a ja rastiem. They don't go completely. Teda tie parazity nestratia sa úplne, Because you need them. lebo vy ich potrebujete. Everybody needs some fear. Každý potrebuje trochu strachu. Otherwise, do stupid things. Keby sme nemali strach, robíme veľké hlúposti. You'll cross in red light if you don't have some fear. Keby ste nemali strach, tak prejdete cestu, či je červená, či je zelená. Everybody need some antipathy. Každý potrebujeme trošku antipatie. To be able to say no. Na to, aby sme povedali, že nie, potrebujeme tú antipatiu. To be able to separate you from something you don't want to be united with. Alebo na to, aby sme sa oddelili od niečoho, s čím nechceme byť spájaní alebo spojení, tiež potrebujeme antipatiu. Even to be analytical requires some antipathy. Aj na to, aby sme boli analytickí, potrebujeme antipatiu. Some of it you need. Čiže niečo z tej antipatie potrebujeme. Everybody needs some self-doubt. Aj každý potrebujeme trošku seba pochybnosti. For honesty. Na to, aby sme mohli byť úprimní. You don't have self-doubt, you become tyrant. Ten, kto nemá seba pochybnosti, sa z neho stáva tyran. Look across the border. People there who don't question themselves at all. That's the truth. We are back to Pravda. Remember there was a newspaper called Pravda? We are back to Pravda. One truth. Mine. If you're against it, you're against me. That's people who have no doubt at all. We need some doubt. We need to question our absolute truth. Čiže potrebujeme trošku aj spochybňovať, aby sme si nemysleli, že máme absolútnu pravdu a jedine pravdu a nič len pravdu, hej? Keď toto niekto nemá, keď nemá aspoň kúsok seba pochybnosti, tak sa z neho stáva tyran. So we don't want to get rid of them completely. Takže tých parazitov sa nechceme úplne zbavovať. If your liver is not well, you don't chop it off. Takisto, jak keď vaša pečeň sa nemá úplne dobre, nie je úplne zdravá, tiež ju nebudete chcieť vyoperovať. If your immune system gives you inflammations, you don't destroy your immune system. You see it, you have to fix it. We need it. We need some fear. We need some antipathy. We need some doubt for our integrity. A takisto, keď naša imunita z nejakého dôvodu nám robí zle, že nám spôsobuje nejaký zápal, tiež sa nebudeme zbavovať imunity, len potrebujeme opraviť, čo je pokazené. Takže každý potrebujeme aj
trošku seba pochybnosti, aj trošku seba nenávisti, aj trošku strachu. Na to, aby sme mali našu vlastnú integritu. I don't trust people who don't question themselves. Ja napríklad nedôverujem ľuďom, ktorí sa sami seba nespochybňujú, že sa nedotazujú sami seba. It's crazy. You start to be in complete delusions if you don't question yourself. Keď nemáte vôbec žiadnu pochybnosť o sebe, tak žijete v takej ilúzii. Somebody decided that the Ukrainian government is all Nazis. Ako keď niekto povedal, že ukrajinská vláda, že sú nacisti. Did you hear about it? Počuli ste o tom, že niekto to povedal? Ukrainian government is all Nazis. That's why we have to destroy Ukraine. Niekto to povedal, hej, že v ukrajinskej vláde sú sami nacisti, tak poďme zničiť Ukrajinu. If you say no, they're not Nazis, you go to 15 years in jail. Keď poviete, že nie, však oni nie sú nacisti, tak vás zatvoria na 15 rokov. Nobody dared to contradict it. A nikto sa to neodvážil spochybniť alebo proti tomu niečo povedať. The president of Ukraine is Jewish. A pritom prezident Ukrajiny je Žid. Child of survivors of the Holocaust. How could he be Nazi? On je dieťaťom tých, ktorí prežili holokaust. Ako by mohol byť nacista? Facts don't matter. No ale vlastne na faktoch až tak nezáleží. You already know the truth. Čiže on už pozná tú pravdu. So people who don't have some self-doubt are going crazy. Teda ľudia, ktorí nemajú seba pochybnosti, sa vlastne zbláznia. But it can get inflamed. Ale tie seba pochybnosti môžu tak naraz, že je tam potom zápal. So we confront it. Takže my to konfrontujeme Put it in its place. a dáme na svoje miesto tam, kam patrí. I'll give you a job. A dáme tomu prácu. I'll give my fear a job. Don't let me cross in red light. Alebo dám svojmu strachu prácu, že strach, prosím ťa, nedovol mi prekročiť cestu, keď je červená. I give my antipathy a job. Tell me when to say no. Alebo dám svojej antipatii prácu. Poviem jej, že povedz mi, kedy mám povedať nie. I give my doubt a job. Get me to question myself from time to time. Alebo dám aj svojim seba pochybnostiam prácu. Poviem im, že aspoň z času na čas ma prinúť o sebe, ako sám seba spochybniť. We need them as equipment for life. Čiže všetky tie tri parazity potrebujeme ako nástroje na život. In our control. Ale potrebujeme ich mať pod kontrolou. Not controlling us. Nepotrebujeme, aby oni kontrolovali nás. If you have a dog, you know that you have to keep it in control. A keď máte psa, potrebujete, ako viete, že ho potrebujete mať pod kontrolou. I loved my dog in Cape Town very much. He was completely in my control. A ja svojho psa som miloval, keď som ho mal, ale bol vlastne vždy pod mojou kontrolou. You don't want a dog at home control the family. Nechcete, aby váš pes riadil vašu rodinu. So, they are beasts. They need to be controlled. Čiže to sú také príšery a potrebujú byť pod kontrolou.